To, čo práve nepočujete, je zvuk motora o sile 300 koní nového Škoda Enyaq Coupé. Tichá sila, ktorá nám dovoľuje vidieť nové veci a počuť nové zvuky. Po období, kedy sme sa v kampaniách sústredili na technické parametre, sme chceli do komunikácie priniesť viac emócií a sviežosti. Na čo sa pri elektromobiloch často zabúda, je ich tichosť. My sme sa rozhodli dať tichu príležitosť vyznieť. Stvorili sme mestá, miesta, kde život žije nás. Zabalení v ruchoch a zvukoch, zabudli sme počúvať. Nikto tu nesmie byť ticho. No ak chceš počuť svet, sám musíš najprv stichnúť. Hľadám, objavujem, vyrážam. Sám a potichu. Čistý zvuk existuje a čaká tam vonku. Vznikla stránka, ktorá pozýva k objavovaniu krajiny celkom novým spôsobom. Musíš ho však vedieť nájsť. Content a aktivity kampane pútali pozornosť médií a celej automobilovej komunity. Na Spotify sme ponúkli poslucháčom unikátny playlist so zvukou projektu. Kampaň vygenerovala 86 media mentions, 6,24 miliónov impresií a mediálnu hodnotu 1 milión eur. Nezanechať stopu, spoznať svet